Jo, hej ty. Čakaj, prestan scrollovať. Si Slovák? Hráš Fortnite? Nechcel by si sa pripojiť do klanu, lebo my ťa radi príjmeme. Toto je SK klan. Sme slovenský klan vo Fortnite a radi by sme ťa sem pozvali. Kľudne musíš byť nejaký extra dobrý, stačia základné skilly. Ak chceš, môžem ti spraviť vlastnú profilovú fotku s tvojim main skinom alebo editnúť ti nejaký tvoj klip. Tu sú jediné podmienky. Podmienka číslo 1. Musíš byť vo veku od 8 do 15. Podmienka číslo 2. Daj like na toto video, ulož si ho a daj follow na tieto dva účty a my ti ho vrátime, aby sme sa mohli porozprávať. Podmienka číslo 3. Musíš mať 2 FA. A ak nemáš, tak si to správ. A podmienka číslo 4. Musíš rozprávať po slovensky alebo po česky. Tak čo, ideš do toho? Čakáme na teba. Zatiaľ čus.